Už idem. Takže čau. No, hovor ty. Čaute ľudia, ja som Sama a som tu s Ryšom a dneska si zahrajeme minihru, ktorá sa volá... Ja budem radšej hovoriť. A my si dneska zahrajeme Gravity na serveri Terrive. A my to už nebudeme nejako zdržovať a ideme na to. Takže sme späť a môžeme ísť na to. Áno, a chceli by sme vysvetliť, prečo na chvíľku nebudú vychádzať videá. Pretože pôjdeme natáčať Minecraft film, niečo do toho pustíme. No a strašne ťažké to bude. My sa s tými, je to náš ako prvý Minecraft film, takže my sa pri tom strašne nadrieme a budeme sa snažiť čo najlepšie to urobiť, si to je náš prvý Minecraft film, takže to nebude moc dobré. Ale no, budeme sa snažiť a blbé oblaky. A... Kde mám padnúť vlastne? Ja nevím, posvetné oblaky, ja tam cesto nič nevidím. Jaké cesto? Lagy? No, takže preto nebudú vychádzať chvíľu videa. Ale potom to už zase začne normálne. Ako vždy. Samo ty tam vieš skočiť? Ja to neviem dať, že tam blbé oblaky mi zavadzajú, ja neviem, jak sa vypínajú. Ty máš zapnuté oblaky? Ne. Ja viem, nastavenia... Nastavenie grafiky... Rýchla? Jo, na rýchlej to nejde. Poď. Ja už som tam bol dole. Už viem, jak na to. Ako? Tam mám ísť z boku. Pozri sem a tuto aha. Nefunguje. Pokazený nápad. Ale nie. Počkaj! Ja som tam bol. Vidíš, a ja som tam bol už. Poď. A som tam. Čože? Cheater. Prvý už nebudem asi, ale nevadí. Mňa to zapálilo! Ja neviem dať ani tú mapu. A teraz to dá. Tak. Druhá tam je Guardian a tam je taká malá úplne mini miestnosť. Ja viem. Ja som nejako nederi teraz. A už to niekto dal? Tu je aký hacker. Co to si seba odrazí? Poď. Nie, poď. To si sa mňa robí srandu tesne vedľa toho. Mňa to prvýkrát zapálilo v tomto nedri. No. A kde je tu portál? Zas tesne vedľa toho. Aspoň tretí musím byť. Aspoň piatý teda. Tretia mapa je ľahká. Čože? Ja som si vypol oblaky a stále to tu vidím. Prečo neviem dať ani prvú mapu? V minulom diele som bol dvakrát po sebe piatý a jedenkrát tretí. Teraz to neviem ani ne. No, my sa tu nemôžeme sa... Aspoň štvrtý budem. V tej topke aspoň budem. Ok, takže túto mapu sa mi to nevydalilo. Takže... snad sa mi tú ďalšiu mapu aspoň podarí dať. Že toto nejde dať. Dá sa to. Budem tretí. Ak. Držtem palce. Ježiš, toto je tá mapa otrasná. Samo pamätá si tú mapu. Aha, to je ľahká. To bola úplne ľahká, no nebola. Som tretí asi. A teraz to skočím, keď sú 12 sekúnd. Teraz to skočím, ci kokos. Aha, ja som tretí, super. A ja som to teraz skočil. Čože? Ja som to skočil, no ma to vrať. What the fuck? Ideme sa pozrieť na Samuela, čo robí. Nejaký lag zas. Aha, game over, dobre. Koľka ty si bol? Ja? Ale si top trojke. Ja som nevedela túto blbú prvú mapu, kámo. Už som bol aj druhý raz.
A uvidíme sa v ďalšej arene teda, tak zatiaľ čau. Takže zatiaľ čaute. Takže sme späť a môžeme ísť na ďalšiu mapu. Dúfam, že tu nebudú také isté jak pred. Yes, toto je dobrá mapa. No, ešte, sme ju hrali. No, zdá sa mi, že som ju hral, ale ešte... Ťažká je, ale dobrá je. Už si ju nepamätám. Keď hovoríš, že ty je ťažké, tak bude ľahké. No, pre teba je všetko ľahké, čo je pre mňa ťažké. No, pre mňa čo je ľahké, tak to je pre teba ťažké. Čo? Tak toto je úplne... Ja, že to je iná mapa, takže toto je úplne easy. Aha. Trošku. Že ty už si to dal. Nie, nedal ešte, ale úplne easy to je. Túto mapu som raz dal na prvýkrát. Ja sa tam vždycky zastavím. Pri tom poslednom pavúkovi aj ja, čo to je. Poď! Ja sa tam vždycky, nie pri tom onom, ale na tom bielom onom. Poď! Jo, mám to. Ty si to dal? Dal, aha tu. Tam dole je čo? Portál. To som vedel. Dvojka je, ako vidím, dosť easy. Že už tu ani nikto není. A ja som to Je to nedal. laglo. Ja som úplne lagy a ja to vrátim. Yes. Dvojka. Samo, čakaj ma. Čaká. Poď. Toto bude hard. Ale kámo, druhú najťažšiu mapu, čo tu poznám, som dal na prvý raz. Ale yes. Štvorka. Druhá je easy. Nie. Toto, neviem, nepamätám si ju moc, ale je easy, mám to. Druhú? Štvrtú. Za 3, 2, 1 som hodnali. Takže 5. mapa. Ako vidím, 5. mapa je úplne easy. Jež, to je táto blbá mapa. Pamätáš sa, čo sme to natáčali a sme to museli oné. Ne. Dali sme to na YouTube z tohto, nie? Áno, toto sme hrali na YouTube. Nie, mne to nevyskočilo, kámo. Ja musím ísť ešte raz a už tu je dosť veľa hráčov. Na jakej mape si? Ja som na tej trojke, ale to sa nedá. Pamätáš si tú mapu? Nie. Poď. Kámo, prvé miesto, please. Kámo, tuto ťažké konkurenti. Jo, prvé miesto, je. Gratulujeme Samovi. Kámo. Táto mapa je úplne hard. Počkaj, kde si? Tepe Jagor. Toto je úplne hard. Ja som to na prvý a to je moja druhá najťažšia mapa. A ja som to na prvý pokus. Túto? Áno, túto. Pamätáš, že to aj ty... No, kámo. Ale dal si to dobre. Tak vieš, ešte môžeš byť na treťom. Vlastne. Že asi nemôžeš byť na treťom miesto, lebo tam boli len. Rýchlo, koľka tá štvrtá mapa? Toto je easy, len neviem, kde má skočiť. Áno, toto je dosť easy. To v strede je tam portál. Aha, už vidím. V strede? Voda je. V strede, cca v strede. Voda je. Portál, voda. Ďakujem, že sa vyrušil. No, takže môžeš mať ešte 5. miesto možno. Asi ťažko, bo to už neskočím. Teda, toto nedám, to je hard mapa, ale... Ja som to na druhý pokus. Tam sú dole tie biele kocky, ja to vždycky nastavilo. No, takže pravdepodobne už nebudeš, pretože... A kde je portál? Máš 45 sekúnd. Už beží. Ešte jedna mapa, tu musím dať na prvý pokus. Toto je úplne easy, to musíš dať. Ježiš, to je táto, to je úplne easy. Len pozri, tu sa musím buchnúť, áno, takto. A teraz pozeraj, Sao kúka na mňa. Aha, kde je tu portál? Rýchlo, Samo, povedz, kde je tu portál? Nie, choď tam, kde je to ako keby okosnuté. Tu na tej druhej strane. No, ale nie, áno, tam dole. Tam dole. Nie. Ešte stíham? Nie. Nevadí, každopádne som winner, Ríšo to mal na malé a ideme poslednú mapu. Snad sa Ríšovi teraz podarí na prvé miesto a zatiaľ čaute.
Takže sme späť a No? dúfam, že dáme túto mapu už konečne a tu na prvé miesto, jak samo. No, takže- A asi nedám, lebo tu vôbec nepoznám mapu. Ja ju poznám, ale není sice až taká ľahká, ale ani ťažká. Nevadí, ale dúfam, že dáme. To dúfajú všetci. Ideme na to. A ideme. Poď na prvý raz! Jo, na prvý. Tu fakt? Ja sa tam A ísť 4 so mnou. Ja sa tam... Je to čo aj za mapu? Ježiš, čestne. Ja sa tam ani neviem trafiť samo. Jo, druhá mapa na druhý raz. A ty jak sa to trafil do veci? To je úplne taký tesne tam. Kámo, tak toto proti týmto konkurentom bude dosť hard, to poviem hneď teraz. Jo, tretia mapa na prvý raz. Teraz I am best. Toto sa vôbec nedá tá druhá mapa. Kámo, ja mám iba jeden fail. Tá prvá... Koľka ti sú už naš... Nie, 4 je, vieš čo? Tá I am RIP 4. To je Tá čo? tvoja... To je... Čo vám to dal? To je henta, čo... Ja som ešte len som ja na nevedel dať. na To je henta, čo som ja nevedel dať. To je henta, čo som ja nevedel dať prvú mapu. Ešte 100-krát to povedz. No. Dobre. Ja nedám ani prvú mapu. Poď! Dobre, yes! Tam to už sú traja víťaz. Ja neviem dať ani prvú mapu, že to je taká debilná. Poď. Jo, mám to, kámo, mám to. Gratulujeme Samovi. Takže Richo Rage. No. A teraz poslednú mapu tu dám na prvý. Poď! Ježiši. Ale nevadí, to už musím dať nikto nie. Túto druhú mapu. Ja som oné. Pane zapálený. Mega Rage. No veď. Na videu uvidíš, čo sa mi stalo. Okay. Ja som bol už na druhej mape úplne dole a tam bolo jeden Jo, okej, prvé prvé asi nie. okay. Štvrté miesto. Mega Rage. To by sa nemalo volať, ne, ale... Nie, to úplne jak na Gedone sme si hovorili, že Gedon by sa nemal volať Gedon, ale Gedback. Čakaj, ja idem to značiť. Aha, to si ešte iba tu? Toto je dosť easy mapa. Ja som to dal na druhý rád. Keby som vedel, kadeľ mám ísť v tom. No, lebo Bravo, nevadí, aj tak to už nechceš. Tak, Richo, chceš ešte jednu mapu, alebo ne? No. Okay. Takže, toto už Richo sice nestíha na 5. miesto, ale dobré. Takže ja mám prvé miesto a 4. miesto a ty si mal ešte 3. miesto? Tretia. Áno, tretia. Takže, dobre, takže my ideme na poslednú arénu a snad sa nám vydarí na prvé a druhé miesto, takže zatiaľ čus. Takže poď rýchlo na dvojku. Ty si ma pripojil už. Ja aj vlastne my sme party. No. Počkaj, ja som ťa nikdy nepripojil, keď som bol s tebou. Keď som hral. 5 sekúnd. Ja už idem. F5, F1. Takže sme späť a môžeme ísť na ďalšiu mapu. Dúfam, že nepofejlíme. Ajaj, to je už čo? Túto mapu musím sa priznať, ale ešte nikdy som nehral. To je nová. No, tak. A tu kam máme ísť? Podľa mňa máme ísť na tie slime bloky a odtiaľ sa odreziť. Tak ideme. Tak ja idem na nich. Sú to slime bloky. Aha, no. Áno! Poď. Na prvý raz! A kam máme ísť ďalej? Do vody. No a kam tam voda? V strede. Nie, to si so mňa robí srandu z tejto mapy, že? Z tej prvej?
Nie, z tej druhej. Ale mohla by som to dať? Že? Jo, je to úplne jasné, ja nehrám. Je to úplne laglo a mňa to vyhodilo. Teda, nie vyhodilo, ale mňa to vrátilo naspäť. A ja už som pri tej vode. A zas! Kámo, poď. Už som bol tam. Poď. Áno, yes. Koľka ti si tam? Ja neviem, ale som práve na 4 a tam tiež nepoviem. Zlaťanko nevedem. Ježiš, ale tam dole som videl jedného, jak to práve skočil. Takže už to ani niekde dal. Že to sa nedá. To sú ešte šípy a hento, čo som mal tam. Tej onej. Tam prvom Gravity. Garage. Také šípy. Minula som to na prvý raz. A teraz to ani neviem dať. Už sú dve miesta. Poď. I am rip. Mám 4. Poď. To dám. Yes, mám to. Teraz. Tu je ešte ten parkour. Kde je to? Kde je ten parkour? Poď. Jaj. Pri tomto som nemal rage, ale on to neišiel urobiť. Bolo cestový. No však. Počkajte, že 5. A to je tá, čo by som mohol dať na prvý pokus. Počkaj, ty šípy sú koľkátka. Čože? Ty šípy sú koľkátka. 4. No jo, takže to už nestihnem za minútu. Poď, obie, mám to. Takže, tretie miesto. Tu ešte ten parkour. Koľko mi zostáva sekúnd ešte? 35. Jež, toto musíš dať, Rišo. Toto dáš. Jež, tu je zase táto mapa. S tými Áno. slajboch. Ale to by si mohol dať, Rišo. Tomu ver, že máš. Poď rýchlo. A teraz? Chod, ale pozor, Rišo, rob to vždycky tak, že pôjdeš úplne, že najnižšie. To úplne ako... A potom máš aj ľahšie na všetko. Jasne, mňa to zabilo. Skôr. Drake, ten týpek musí mať mega rage, že on išiel z tej fontány, čo je tam dole a padol na ten drevený oný. To je jaká debilná. Mega rage, Rišo. Však ja sa odrazím od slajmu bloku na hento drevo a mňa to zabije. Čiže jeden týpek tu má úplne flight. Tak keď sa vám video ľúbilo, dajte like, hej. Ja to hovorím, dobre? Takže keď sa vám video ľúbilo, dajte like, odber, zdieľajte video, všetko možné. A keď chcete ďalšie video z tohto, tak uvidíme, keď dáte 10 lajkov. A snad vyššie na ďalšie hry nebudeme mať rage. A budeme moc rádi za každý odber, ktorú som hovoril, takže to znova nebudem hovoriť, takže skončíme toľko nejaké záci. Takže zatiaľ čaute! Čaute.